nedávny, keď si spomenul tú zoologickú záhradu, tak ja som nedávno počula strašne teda morbidný vtip, že v zoologickej záhrade z tlampačov sa ozvalo, že prosíme pána s paňou, čo tu majú, mali dcérku, aby sa dostavili ku klietke s levami a prevzali si sandálky. Aj Oľa, no rýchlo preč od tohto. Ale ešte, to ja by som povedal... No vystrihnú, veď dúfam, že to vystrihnú. A sam čo je na sandálkach vulgár? Ja mám, Iránko, vtipe rád ten, že dvaja vojaci sú v zákope, v takých helmách a so zbraňou, a jeden hovorí druhému: práve sem čet knihu o slovanské vzájemnosti. Desnej krvák.